Pozdravujem divákov televízie Telke, sme tu s ďalšou časťou relácie v presilovke. A dnes tu bude spolu so mnou môj stály host Marcel Šterbák. Marcel, vitaj. Ahoj, dobrý deň. Dnes bude tradične opäť reč o hokeji, o tom košickom, tentokrát s jednou veľmi významnou osobnosťou, ku ktorej sa o chvíľku dostaneme, ale úvodom by som trošku odbočil od toho diania v košickom hokeji alebo v tom extraligovom a spýtam sa ťa skôr na tú reprezentačnú tému, pretože blížia sa sviatky, Vianoce a k ním už tak nejak neodmysliteľne patria majstrovstvo sveta hráčov do 20 rokov, tie budú, tak už dá sa povedať, tradične v Kanade a slovenský výber na nich bude mať, myslím si, že dosť vysoké ambície, aspoň takto zvonku vyzerá. Ako sa ty pozeráš na možné šance alebo možnosti nášho týmu? Tak ja si myslím, že ten tým majú vyskladaný veľmi dobre. Gro hlavne toho týmu pochádza aj z 18-ky, ktorá urobila veľký úspech aj na turnaji Hlinka, grécky klub v Piešťanoch. Takže ja si myslím, že ten tým majú vyskladaný dobre. Čo ma teší, že sú tam aj Košičania, Fajtom, Eliášom, ale aj Slavkovským. Takže ďalší talentovaní hráči ako Nemec alebo Mešar z Popradu. Takže určite sa máme na čo tešiť a budeme im držať palce, aby spravili počase opäť nejaký úspech 20-kári. Ale počas tých sviatkov nebude chýbať ani extraligový hokej. Naozaj ten decembrový program je nahustený. Už sme o tom viackrát hovorili aj tu. Aké je to podľa teba hrať počas sviatkov? V podstate tí hráči si neoddychnú. Samozrejme, nehrajú sa zápasy priamo na štedrý deň alebo na prvý sviatok vianočný. Ale už tie ďalšie dni áno, to znamená, že aj počas tých sviatkov treba sa nejak držať, čo sa týka toho jedla, strážiť sa. Zároveň treba aj trénovať, treba na to myslieť, na ten hokej a hráči úplne asi nemôžu vypnúť. Ako to ty vnímaš? Tak ten program je dosť nahustený, tak ako si spomenul. Tam sa hraje po sviatkoch hneď 26, 28, 30. My sme hrávali dokonca aj 3. januára hneď, takže tréningy, zápasy, to je fakt nahustené. Tam nemáte nejak čas nad tým premyšľať a uvedomovať si, že proste je vám ľúto toho a toho pri Vianociach, ale samozrejme, že to vnímate, tá atmosféra je všade okolo vás, ale samozrejme, že to nie je jednoduché odolať tým dobrotám. Ale boli sme a sú chlapci určite profesionáli, dávajú si na to pozor, na životosprávu. Samozrejme, že sa nesmie prejedať tých dobrot všetkých, ale ja si myslím, že sme k tomu pristupovali vždy a aj pristupujú chlapci určite tak, že je to proste ich práca a z jednej strany vlastne majú zabávať tých ľudí okolo sviatkov, aby troška vypli od toho bežného života a je to súčasť tej extraligy. Profesionálny prístup, ktorý si teraz naznačil, zdobil aj nášho dnešného hostia, ktorým je Rišo Jenčík, dlhoročná, v podstate už ikona košického klubu, ktorá už pred zhruba rokom definitívne teda zavesila korčo na klinec, takže už môžeme hovoriť ako o bývalom hráčovi. Viem, že s Rišom ste niečo odohrali aj spolu. Ako si na ňo spomínaš, aký bol? Tak v prvom rade super chalan do partie, do šatne. Ja si ho pamätám, ako prišiel ako mladý chlapec ešte z legendárnom útoku Jenčík Bulík Dravecký do Košic. Ale časom sa vypracoval fakt na lídra v Košiciach, čo svedčí o tom aj jeho kariéra, aj štatistiky, aj všetko okolo neho. Ale v prvom rade si ho pamätám ako super chalana do šatne. My sme potom vytvorili takú štvoricu s Mišelom Miklikom, Vladom Draveckým a s Jenčom, takže bola vždy perfektná atmosféra, zabava. Vtedy sa hralo pred plnými tribunami. Ten hokej bol super, darilo sa nám, takže ja na ňo a na hokej vtedy spomínam veľmi rád. Ďakujem za tieto postrehy a myšlienky na Riša a už si ho teda môžeme zavolať k nám. Náš dnešný host je bývalý útočník HC Košice, Richard Jenčík. Rišo, vitaj. Ahoj. Díky za pozvanie. Rišo, spomínal Marcel nejakú charakteristiku na teba, nejaké spomienky, súhlasíš s tým? Bolo to zhruba tak, ako vravel, nejaké tie zážitky, alebo teda stotočneš sa s tým, ako ťa opísal? Tak hlavne sa to dobre počúvalo, hej. Ale ja si myslím, že ja som nebol nikdy nejaký konfliktný typ a ja som sa snažil vždy vychádzať s každým dobre a väčšinou, čo som tak aj počúval, tak chlapci, čo hovorili, tak že som vždy zapadol do tej party a ja som sa aj snažil viac skôr za tú srandu, jak robiť nejaké tie intrigy, rozbroje a toto, lebo tí hráči potom časom vždy pochopili, že hlavne tá partia, je to také klišé, ale ja tomu verím, že tá partia vždy urobila väčší úspech, jak nejakí individualisti.
Presne tak, a tých úspechov si tým mal niekoľko, dostaneme sa k ním určite, ale najskôr by som sa trošku pozrel do tej súčasnosti, pretože je to už nejaký ten piatok, čo si sa tak trošku vytratil z toho zorného uhla hokejových fanúšikov, si pokiaľ viem, tak mimo hokeja, takže čo môžeš povedať k tvojej súčasnosti, čomu sa momentálne venuješ? Tak momentálne, alebo takto povedať, bolo to ťažké vlastne potom po tej hokejovej kariére sa dostať do bežného života, zaradiť sa. Človek mal trošku problémy, no ale človek sa zamestnal, pracujem v jednej firme v hutníckom vlastne priemysle. Momentálne ma to naplňa a popri tom si robím trénerskú licenciu. Už C-čko, D-čko som zrobil minulý rok. A boli aj nejaké ponuky trénovať mládež už v Košiciach, ktoré som ešte momentálne odmietol. Ale čas ukáže, kedy a či sa vrátim do hokeja. Ja určite by som rád sa vrátil. Uvidíme, aká bude situácia okolo hokeja, predsa je to trošku ťažšie v tejto dobe a človeka by to viac bavilo robiť pred, presne jak Marcel hovoril, pred plnými tribúnmi alebo pred tých divákov. Takže aj to ma trošku momentálne odrádza, ale ja dúfam, že jak sa vrátia aj diváci, aj toto, aj mne zase príde trošku chuť do toho hokeja, tak sa do toho vrátim a chcem byť napomocný, aj hlavne aj v Košiciach. Myslíš, že ako tréner budeš tiež kamarátsky, alebo budeš taký tvrdší, ako Rosťo Čada? Tak každý tréner mal niečo iné, presne Rosťo bol zase tvrdý na ľade, ale keď vieme, že jak prišiel do kabiny, vždy si vedel robiť nejaké tie svoje srandičky, toto. Tak ja si myslím, že treba byť v určitých veciach prísny, v určitých ľudských a nájsť takú tú strednú cestu, aby to fungovalo spojenie tréner, tým a výsledky. Tak, spomenul si, že ten prechod z toho hokejového života do toho civilného nebol úplne jednoduchý. Môžeš to trošku viac rozmeniť na drobné? Aké to bolo, keď si sa jedného dňa zobudil a už nie som hokejista? Tak hlavne, a čo ďalej? Hej, že ktorým smerom sa uberať, čo by ma bavilo, alebo vlastne, že človek nemá ani povedať nejakú extra školu, hej, a do čoho sa zamestnať, alebo jakým smerom, takže aj to bolo ťažké a potom človek rozmýšľa, že čo bude fakt robiť a tak, no a nakoniec našla sa dobrá robota a som spokojný. V tvojom prípade si ukončil kariéru v 35 rokoch. Je to taký v podstate hraničný vek, niektorí hráči niekedy skončia skôr, viacerí potiahnu aj do 40-ky. U teba to bola teda tá 35-ka. Prečo práve vtedy, respektíve čo sa stalo? Čo bol ten podnet ukončiť kariéru? Tak ja som vlastne nad tým neuvažoval, že už vlastne ukončím kariéru, lebo človek mal zranenie, ale myslím, že to nie je také až také vážne, že hovorím si, skončila sezóna. Už ako je pravda, dohral som to s veľkými bolestiami, čo som si hovoril, že ja už asi ďalší zápas v tej sezóne by som nedal, čo sme vypadli v play-off, hovorím, že keby sme ten zápas vyhrali, ten 7. zápas v play-off by som už asi aj nenastúpil. Ale myslel som si, že skončila sezóna, že si to doliečím zase a ešte budem hrať ďalej, no lenže nejak sa to nechcelo liečiť, chodil som na rôzne vyšetrenia a zrazu zistil, že to bedro už je dosť opotrebované, že treba tam nejaký ten zákrok chirurgický. No a potom, keď som si to už čítal jedno s druhým, korona, tie ponuky už boli slabšie, hej, že človeku sa to už nejaké po finančnej stránke neoplatilo. Zdravotne už na tom človek nebol, posledné 2 roky som sa trápil. Ja hovorím, skoro každý zápas na tabletkách, na práškoch, čo možno málo ktorý divák vie, že niektorí hráči to aj tým prechádzajú, že hrajú fakt so strašnými bolestiami. Takže nebolo to len jedna vec v tom, boli to širší okruh. Súhrn rôznych vecí. Aj si uvažoval, že by si sa rozlúčil nejak tak pompéznejšie, nejakým rozlúčkovým zápasom, alebo nejak proste len viac než len strohou správou, že ukončil som kariéru? Tak nejak proste, keď by som dostal tú možnosť, hej, buď nejaký rozlúčkový zápas, alebo pred divákmi, ktorí teraz momentálne nie sú, hej, takže keby som prišiel a dostanem dres a vyhlásia ma za toto a tam nikto nebude, no a Gabi mi akurát zakýve z výpky, takže bolo by to sranda, no. Tak nejak uvidíme, že či buď klub s niečím príde, alebo ja asi tak rozlučkový zápas nebudem robiť, ale že keď sa klub bude chcieť poďakovať za tie roky, tak určite dá prímeno. No myslím, že určite by bolo za čo ďakovať, pretože si na čele mnohých štatistík, historických štatistík Košického klubu, tá najprestížnejšia aj najviac odohraných zápasov v košickom drese v slovenskej extralíge.
To je naozaj úctyhodné číslo, je to vyše 800 zápasov, druhý poradí je Peter Bartoš, ktorého sme tu nedávno mali. Čo to pre teba znamená, že si môžeš povedať, že nikto neodohral za Košice viac než ja? Tak hlavne musím byť vďačný za to zdravie, ktoré mi fungovalo do určitej doby. Ja som, dá sa povedať, do tej 30-ky nemal skoro žiadne zdravotné problémy a tam hlavne tie zápasy nabiehávali, ja som mal skoro stále plné sezóny. Skoro 60-70 zápasov za sezónu som mával, takže tam tie čísla tam rastli a na druhej strane musím poďakovať klubu, že mi dávali tie možnosť hrávať tu, že asi som ich očakávania vždy ako tak splnil to, čo do mňa očakávali, takže boli asi so mnou spokojní, že sme mi stále predĺžovali zmluvy. Takže to bolo jedno s druhým, zdravie, klub a tak. Naozaj klub, teda Košický klub s tebou pravidelne predĺžoval zmluvy, tak ako vravíš, ale nemal si naopak ty nejakú ambíciu vyskúšať niečo nové? Naozaj mal si niekoľko vydarených sezón, po ktorých určite boli aj iné ponuky, než len Košická. Nebola nikdy ambícia niečo v zahraničí skúsiť napríklad? Párkrát mi to prešlo hlavou, ale potom vždy, keď som sa bavil potom s Košickým vedením, prišla nejaká ponuka ako predostretá zmluva, tak som si uvedomoval, že mám sa tu dobre, bol som doma, klub mal vždy najvyššie ambície, bola tu dobrá partia, čo pamätám tie posledné, za tie roky, fakt málo kedy tu že bola zlá partia, vždy sa tu zišli chlapci, preto sa aj tie úspechy robili a preto vždy ma to nejak potom zlomilo, že ostať doma, hej, plus rodina, jak hovorím, takže mal som všetko, dobrú zmluvu, dobrý klub, rodina blízko, nemal som čo, dá sa povedať, špekulovať. I keď potom človek časom si hovoril, že mohol som to vyskúšať, ale neľutujem. Vyskúšal si zahraničie v podstate v závere kariéry, boli tam dva poľské angažmány, hral si jednu sezónu extraligu aj za Žilinu, ale teda stal si sa takou ikonou, neviem, či sa ti to slovo páči alebo nie, ale proste ikonou Košického klubu na dlhé roky a získal si s ním 5 majstrovských titulov. Bude to taká možno trošku klišé otázka, ale bol niektorý z nich výnimočnejší než tie ostatné 4? Tak asi to je klasické, asi ja každý povie, možno ten prvý, lebo nevie, čo človek od neho očakávať a fakt som sa na to tešil, že čo to je vyhrať titul, že čo to potom bude a toto človek nevedel, čo to je. Takže asi v tom ten prvý je taký iný. Hej. Človek už potom, keď vyhrá druhý, tretí, už proste vie, že už vyhral jeden, ale že každý ako mal svoju hodnotu aj ten druhý, aj tretí, aj štvrtý, ale ten prvý je taký špecifický, no proste. Trošku je iný od tých ostatných. Medzi ich teda bolo 5, okrem toho mnoho bodov, mnoho gólov, mnoho asistencií slovenskej extralígy, naozaj úctyhodné čísla, ale reprezentačné pozvánky. To bolo niečo, čo ťa tak dosť obchádzalo. Naozaj boli tam obdobia, kedy by sa to možno aj pýtalo, že by tvoje meno sa mohlo objaviť v tom reprezentačnom drese. Napokon tých štartov bolo veľmi máličko, respektíve ako to s nimi bolo, s reprezentáciou? To možno trošku zlepalo, nie veľmi máličko, neboli žiadne. Aj to ma trošku mrzí, lebo mal som sezóny a v tých najlepších rokoch, ktoré si myslím, že v dnešnej dobe už by som si to zahral, lebo dnes je taký trend, že napríklad ten tréner Ramsey dáva šancu tým mladým, dáva hráčom, ktorí majú aktuálnu formu, hej, nemusia to byť mená, môžem spomenúť toho Baláš z Nitry, Varga z Nitry, hej, rok hrá extraligu, ale má formu, prečo ho nezobrať, tak ako to robí tréner. A ja som mal v tých ideálnych rokoch som mal asi 3 sezóny také, ktoré si myslím, že som si zaslúžil aspoň, nehovorím nejaký veľký turnaj, ale nejaký ten prípravný zápas alebo niečo zahrať za Slovensko a to ma trošku mrzí, možno by to aj môj ten kredit ako hrácky zdvihlo a možno by prišli aj nejaké fakt lukratívne ponuky zo zahraničia. Takže škoda toho, no človek, každý hráč sníva raz si obliecť ten dres a mi sa to tesne nepodarilo, i keď mi raz pozvanka prišla po jednom z titule a pamätám, my sme si ešte na to po titule aj pripíjali, chlapci si robili zo mňa srandu, že Rišo, konečne sa tam dostal a ja už aký natešený, sme si štrngali, ešte pán generálny manažer, pán Bakoš mi hovorí, že nemám sa veľmi opiť, lebo že o 2 dní ma čakajú v národnom týme a že dobre, a mi hovorí, kľudne sa opijú, však ešte dovtedy sa prebereš, ako hovorím, dobre, dobre. No a nakoniec to bolo tak, že deň, myslím, pred
tým zrazom vypadol z NHL Páník, Washington, alebo kde to hral, nepostupili alebo vypadli a mi bolo oznamené, že nakoniec sťahujú jeho a ja som dostal toho Čierneho Petra. Si spomeneš, ktorý rok to bol? Mohol som mať, ako viem, tie tri najlepšie sezóny, to je nejaký, buď som mal 27, 28, 29 vtedy rokov, takže bol to, ja si myslím, aj taký ideálny vek som mal, že som bol aj už, mal som aj nejaké skúsenosti a aj už aj som bol aj vyhratý a vlastne mal aj potvrdzoval tá výkonnosť, že presne tie tri roky boli najlepšie moje v kariére a vtedy sa to pýtalo a škoda, že to ušlo. Ako spomínaš na svoj angažma v Poľsku? Ja v Poľsku musím veľmi kvitovať, mi sa tam veľmi páčilo a ja Poľsku hodnotím veľmi kladne. Odohral som tam či v Krakove, či v Targu dve dobré sezóny s dobrými podmienkami a môžem povedať, že ten poľský hokej išiel za posledné roky veľmi dobre, veľmi vysoko hore. Začali tam chodiť strašne veľa cudzincov a to pomohlo tomu poľskému hokeju, ako čo sa týka úrovňou ligy, nie vychovaním svojich hráčov, Poliakov, ale úroveň ligy išla dosť hore, takže ja to hodnotím kladne a spokojne s tým výberom. Za 2 roky si sa už aj naučil niečo po poľsky, že? Tak už som tam gadal a po poľsky a šukal a bola sranda, my sme chodili po meste a šukali sme špagety, takže išli sme do reštaurácie a za každým šukáme špagety. No, tak sme sa smiali vždy pri výbere jedla, takže to bola sranda. No. By sa patrilo teraz preložiť tento výraz, ja viem, čo znamená samozrejme, ale je to taká... Tak šukať po poľsky je hľadať, tak aby sme chodili po reštauráciách a nevšade tam mali špagety, tak sme hľadali špagety, že kde nám urobia, tak sme... Hľadali špagety. Takže vychutnával si, keď si to mohol povedať, hej, takýto výraz. Dobre, ešte keď sa vrátime k tým košickým sezónám a košickým zážitkom, boli nejakí spoluhráči, ktorých si mal možno vo formácii úplne najradšej? Možno tuším, ktoré meno povieš, ale zámerne som zvedavý. Juj, veľa ich bolo, ktorými to, ťažko povedať, ktorými bolo najlepšie, tak určite sa mi hralo v Extralige sa mi určite hralo dobre, fakt s Vladom Draveckým, ktorým sme hrali od malička, hej. Plus boli sme dobre podporovaní obrancom Marcelom Štierbakom. Čakal na to, dostal to. Ale nebolo ich strašne veľa, či na začiatku pri rozbehu mojej kariéry tam boli fakt skúsení hráči, či bol... Ja dosť rád spomínam na Stanleyho Grona, s ktorým sa mi hralo výborne. Bol tam aj Durofight. Peťo Bartoš potom už neskôr a Gabi Špilár, s ktorým sme si sadli, urobili sme silnú lajnu, ja, Gabi, Bača. Takže bolo tam tých hráčov veľa, aj Michal Miklík. Boli tam veľa dobrých hráčov, s ktorými som hrával v Košiciach. Väčšinou boli dobrí hráči a pri ktorých som aj rástol a ktoré mi pomohli v tej hokejovej kariére. Takže to by som musel tu strašne dlho menovať, aby som na nikoho nezabudol. Už aj tak som zabudol, ale boli veľa. Pozdravujeme všetkých. Ale oni sa ozvú tí, na ktorých si zabudol určite. Dajú vedieť. A je napríklad nejaký zápas, ktorý ti utkvá najviac v pamäti? Asi to budú možno tie finálové, ale možno nejaký iný, ktorý sa tebe možno najviac individuálne vydaril. Není to finálový zápas, ale je to zápas so Slovanom Bratislava pred plným štadiónom. To som prišiel po dvojmesačnej pauze, čo som mal problémy s kolenom. Vlastne som ani bol ako náhradník. Som nehral pol zápasu, to bolo za trenera ešte Ihnačaka, to si pamätám dodnes ten zápas. To bolo za trenera Ihnačaka, ktorý ma postavil, myslím, že v nejakej 35. minúte. No a viem, že bolo 3-3 a ja som rozhodol na 3 minúty pred koncom asi aj po peknej akcii na 4-3 a vtedy pamätám, že skoro ten štadión spadol a vlastne mne to strašne pomohlo po tej dvojmesačnej prestávke sa dostať naspäť do toho kolobehu, hneď zápas, ťažký super, hneď som rozhodol, mi to aj tak zase bylo sa vedomie, že lebo ťažko je sa dostávať do rozbehnutej zase ligy po dlhšom zranení, takže ten zápas mi tak utkvel asi najviac a to bolo radosť pozerať, jak tých 8,5 tisíc ľudí, jak 3,5 minúty pred koncom a Slovan sme porazili, jak to tam skoro ten štadión spadol. Takže toto mi tak najviac utklo.
Bol si hráč, ktorý zbieral aj goly, aj asistencie, ale neviem, ako si to mal ty v hlave u seba nastavené. Čo si, bral si sa skôr za toho, skôr strelca, radšej si tie goly dával, alebo ťa viac bavilo na ne prihrávať spoluhráčom? Ja som sa nebral ani za jedného, ani za druhého. Ja som sa bral tak skôr za takého pracanta, ku ktorému sa buď ten puk potom dostane, alebo človek možno si to aj tak neuvedomoval, ja som nepovedal, že som ani strelec, možno som si vedel niekedy, aj keď som si vedel možno vybrať niekedy miesto na ten gól, alebo som vedel aj nahrať, ale nikdy som sa tak nepovažoval. Hej. Vždy som sa považoval, že hrajem najlepšie tak, ako viem a tie góly a tie prihrávky s tým samým prichádzalo, takže neradil som sa ani k jednému, ani k druhému. No. To nám kráti čas, takže už veľa priestoru na otázky nebudeme mať, ale ešte jednu si neodpustím. V úvode si spomenul, že by si sa rád venoval tomu trenerskému remeslu. Je to teda to, v čom sa vidíš v budúcnosti a rád by si sa teda k hokeju vrátil touto cestou? Tak áno, určite sa chcem vrátiť k hokeju, preto si robím aj tie trenerské licencie a tak hovorím, čas ukáže a ja dúfam, že klub na mňa nezabudne, že príde časom tak, ako teraz prišli s ponukou, i keď som ju odmietol, ale nechcel som do toho ísť tak hneď hr, predsa ja nie som nejaký starý, som stále mladý, takže na trénovanie mám dostatok času a tak si postupne robil licenciu a ja verím, že raz svojimi skúsenostiami aj s Marcelom pomôžeme košickému hokeju. Budeme držať palce, aby sa ti tieto krásne zámery splnili a aby sme ťa ešte videli odozdávať svoje skúsenosti v prospech košického hokeja. Rišo, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si bol hosť dnešnej relácii, veľmi príjemne sme si pokecali a držím teda palce. A ja ďakujem za pozvanie. Čaute. A sami, milí diváci, sa lúčim a vidíme sa po dvojtýždňovej prestávke až po novom roku. Takže dovtedy si užite krásne sviatky a všetko dobré v roku 2022.